Koronavírus sa objavil už aj na stanici mestskej polície v Šali. Pozitívne bol testovaný zatiaľ jeden z príslušníkov polície. Podstupujeme všetky procedúry podľa pokynov Úradu verejného zdravotníctva. Zariadili sme kompletnú dezinfekciu celých priestorov mestskej polície, tak aby tí ľudia, ktorí pracujú, aby sme eliminovali riziko nakazenia. Testy sú nariadené aj niektorým ďalším mestským policajtom, ktorí momentálne čakajú v karanténe.